Deň, vítame vás u našeho prvého společného videa. To som ja, Nejmarka Horálka, společne s Polem, s Cikulesem. Chceme natočiť taký challenge, kameň, nožnice, papier a ten, kto prehrá, dostane od toho, čo vyhrá facku. Nie je to zložité, hrá sa na 5 kol, potom už nie je nič, takže môžeme začať. Ideme. Ale uvidíte iba ručičky. Raz, dva, tri. Takže ideme, Marek. Raz, dva, tri. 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 Posledné kolo. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Co jsem měl? Ty máš nožnice, že? Takže ďakujeme, že ste sa podívali na toto video. Keď sa vám páčilo, dajte like. Keď ne, buď na vás sereme, alebo dajte dislike proste. Ale hlavne ďakujeme, že ste sa na to podívali. A na ďalšie video na škole.